No, od lekára sa vyžaduje, aby sledoval hru. To znamená, keď sleduje hru, vidí mechanizmus úrazu, vidí, či sa to stalo zrážkou hlavami, alebo tam bola noha, teda cudzie zaviedenie evidentne, alebo ten hráč z ničoho nič spadol, aj sám, keď je pri hlavičkovaní. Ale každopádne ten lekár by mal okamžite vyštartovať, byť pripravený pri čiare. Samozrejme, musí čakať na pokyn rozhodcu, ale ja si osobne myslím, že rozhodca, keď vidí, že je úraz hlavy, tak dá pokyn, aby ten lekár spolu s fyzioterapeutom alebo masérom pribehli okamžite k hráčovi a začali s ním pracovať. Postupujú podľa normálnej zaužívanej schémy, o ktorej vedia a zistia, v akom stave ten hráč je. Pokiaľ je schopný samostatnej chôdze, čo sa dá veľmi rýchlo zistiť, tak ho vyvedú von za postranú čiaru, prípadne zavolajú pomoc nositkárov, ktorí hráča vynesú. Doktor by mal zistiť do 3 minút závažnosť toho poškodenia, či to je len poškodený kožný kryt, alebo či sa obáva, že tam došlo k otrasu mozgu, a podľa toho už potom ďalej postupovať. Rozhodne, keď má akékoľvek podozrenie na otras mozgu, hráč sa nesmie vrátiť naspäť na ihrisko, ale má byť okamžite transportovaný do nemocnice na pozorovanie. Najsprávnejší prístup klubového lekára je ten, že nepočúva trénera, nepočúva jeho asistenta ani vedúceho družstva a neriadi sa ich pokynmi, ale riadi sa svojim vlastným uvažovaním a svojou odbornosťou. On je ten rozhodujúci činiteľ, ktorý povie, že hráč sa nesmie vrátiť na ihrisko napriek naliehaniu. Častokrát to naliehanie tam je evidentné toho trénera, alebo ani v tom prípade nepustí hráča nazad, keď má podozrenie na otras mozgu, keď ten hráč sám sa chce vrátiť na ihrisko. Pretože ten hráč si to častokrát neuvedomuje, on potom náraze môže byť zo pár sekúnd bezvedomý, o čom nevie, pretože tam v tej chvíli je tak šokovaný, že si nemusí ani spomenúť, ako sa to stalo. V tom prípade nedovolí hráčovi, aby sa vrátil naspäť na ihrisko, ale transportuje ho okamžite do nemocnice. V prvom rade je to, kontrolujeme, ako reaguje očami. Pokiaľ má otvorené oči a reaguje na oslovenie a dokáže sa postaviť, tak považujeme to za ľahší stupeň. Od toho je tzv. Glasgowská škála, podľa toho si doktor vie už v hlave vypočítať, že aký problém to bude. Pokiaľ ten hráč neodpovedá adekvátne, alebo teda otvorí oči, až keď ho lekár osloví, prípadne vyvolá nejaký bolestivý podnet, že treba ho poštípe, alebo niečo podobné, tak je to už vážnejšie, minimálne stredne ťažký stupeň, ale vtedy sa ani nedokáže veľmi postaviť a pokiaľ sa postaví, tak neudržujú rovnováhu. Vtedy treba naozaj použiť nosidlá a okamžite sanitka ho musí transportovať do nemocnice. Častokrát on nereaguje na žiadne oslovenia, ani nereaguje na bolestivé podnety, skrátka je v bezvedomí. Vtedy musí nastať resuscitácia, ale pretože nevieme, že či to bezvedomie, k tomu bezvedomu prišlo len kvôli otrasu mozgu, alebo je tam ešte sekundárna reakcia, to znamená, že zastavila sa činnosť srdca. Tedy treba použiť štandardný postup, aký je pri oživovaní, vrátane použitia defibrilátora. To už je postup, ktorý lekár vie, ale všetko to musí vyriešiť do tých 3, maximálne 4 minút, aby toho hráča nestratil. Samozrejme, je to kauza, pokiaľ je takýto prípad bezvedomia, že vtedy by mala prísť sanitka priamo na ihrisko a zobrať toho hráča hneď. Ten mozog, treba povedať, že nie je nalepený na lebečnú kosť, ale je tam istý priestor. Mozog je obalený istým obalom a medzi tým obalom a kosťou je voľný priestor. Pri náraze sa môže stať, aj keď nie hneď, a nemusí to byť ani do 24 hodín, že sa tam objaví drobné krvácanie, ale to krvácanie sa časom zväčšuje, začína útlak mozgových štruktúr a vtedy dochádza k rôznym prejavom, napríklad začnú trpnúť prsty, alebo hráč začne mať závrate, alebo má neznesiteľné bolesti hlavy, ale to skutočne sa nemusí prejaviť hneď. To sa častokrát prejavuje až do 10 dní, a hovoríme tomu tzv. Subdurálny hematom, a práve preto hráč musí po úraze hlavy do nemocnice, aby sa diagnostikoval
problém, že či náhodou nie je tam riziko tvorby tohto subdurálneho hematómu. Ale môže dojsť aj k tomu prípadu, že dochádza k zlomenine lebečnej kosti, čo je veľmi závažný moment, prípadne k priamému zakrvácaniu do mozgových štruktúr, to je tzv. Epidurálny hematóm, a to musí riešiť už neurochirurgické oddelenie. Častokrát treba urgentne operačný zákrok, ktorý uvoľní tú krv tlačiacu sa už do štruktúr mozgu a tento problém môže potom vyvolať trvalé následky veľmi rýchlo. No rozhodne treba o tom hovoriť, aby sa to nepodceňovalo. Samozrejme, primárne to nesmú podceňovať hráči, preto aj hráči musia absolvovať prednášku, aby vedeli, čo znamená, keď sa zrazí hlavami dvojica alebo trojica hráčov, prípadne keď dostane nejaký kopanec do hlavy, alebo narazí na žrtku alebo brvno, čo sa stáva často brankárom, aby vedel, že aby bol teda vzdelaný aj z toho dôvodu, že silou mocou sa nebude chcieť vrátiť do hry, naspäť na ihrisko, ale že posluchne pokyn lekára a nechá sa transportovať do nemocnice. No rozhodne je iná prednáška, aj keď v podstate tá základňa je tá istá pre rozhodcov a delegátov, ale pre hráčov je to jednoduchšie, kde sa im vysvetlia tie priame následky, aby nešpekulovali a aby jednoducho proste zmluva, nezmluva, minúta, neminúta. Oni rozmýšľajú aj o tom, že koľko dní budú bez hry a bez tréningu. Častokrát sa im to premietne v tých 3 minútach v hlave. Proste aby vedeli, že akýkoľvek úraz hlavy môže mať veľmi, veľmi zlé trvalé následky, alebo i keď dočasné, ale môže ho vyradiť na pol roka z hry. To znamená, aby dostal tú inštruktáž priamo takú, aby pochopil, že čo sa v tej jeho hlave deje. A lekári, samozrejme, lekár aj fyzioterapeut zvyčajne pribieha k tomu hráčovi. Tí musia dostať samozrejme ďalšie informácie. Lekár, aby vedel vyplniť také tlačivo, ktoré je Glasgowská škála a hovorí o stupni poškodenia, či je ľahšie, stredne, ťažké alebo ťažké. No a aby potom aj ten lekár z toho jeho odborného hľadiska, lebo minimum lekárov je neurologov alebo neurochirurgov, alebo väčšina sú traumatológovia, to znamená, že majú skúsenosť s úrazmi hlavy, ale aby vedel ešte hlbšie, aby poznal tie rizika, najmä sa to bude teda týkať internistov a iných odborností, aké pri otrase mozgu môžu nastať. Od tých najľahších až po tie najťažšie a prečo vlastne a ako rýchlo má konať. A samozrejme, aby bol pripravený, že tam môžu byť združené príznaky. To znamená, ako som už niekoľkokrát aj v prednáške hovoril, že tam môže dôjsť k zastaveniu práce srdca a iným ďalším vedľajším účinkom. Napríklad môže tam byť zlomený krčný stavec, prípadne nejaká iná komplikácia s vnútorným uchom alebo niečo podobné. Najdôležitejšie je okamžite reagovať medicínskou prvou pomocou a zabezpečiť transport hráča na adekvátne oddelenie, to znamená na neurológiu alebo na neurochirurgiu.